Tak ale mám nápad. Jaký? Keď ti nechcú prísť jeho zo strany. Dobrý nápad. No tak ideme na to. Tak môžeme ísť. Okradneme ho? Jasne, že môžeme. Tak ideme na to. Stop! Čo budem robiť? Ja farmárím a mám pušku. Ja farmárím a mám pušku. Hej, čo to bolo? Počkaj. Kde sa na to? Kde to je? Na gori. Kamu, kde sú? Hej? Mám nápad. A to sú ľudia, hej, dobre. No, a jak mi poviete, lebo tam sú ľudia. A čo to malo znamenať? Potvrďte mi, že ste SBSkári. SBSkári. My sme tu spali, ne? Zrazu niektorí sú tam dozadu, tam sa robí tá schava. Ale vy ste podobní. A to je dobrý, že tam je proste. Tam je les. Ale my sme tu neboli. Vy ste proste... Ale počkajte. Veď tu je dáčka krm. Neviete o tom? Nie. Ani my, ja neviem. A čomu sú tu peniaze na zemi? Neviem. Ale dobre, šéf. Ja mám teraz šéf. Jaký šéf? Ja nie som váš šéf. Nikdy som vás tu nevidel. To je moja farba. No ale počúvajte mi tu. Nie ešte... Tu je súkromný pozemok. Tak, dobre. Už ani neviem hovoriť, lebo ja som sa zlákol strelby. Hej, ja tu mám pušku a vy máte také šmákocinky. Čo sa smeješ? Čomu sa smeješ? Neviem. Kamo, počkaj, mám nápad. Ty si môj kamoš? Počkaj. No počkaj, idem na farmu a keď tam ešte takoho uvidíme, tak uvidí. Dobre, no idem na farmu, budem. Hej, aj teba sa tu týka. Neviem toho tu, neviem, jak sa volá. Co? To je Maťo a Jakubo. No dobre, tak Maťo Kuboči, tvrdo, kukáč. Dobre, pani, už môže ísť. Ešte raz sa to bude opakovať. Kamo, ja neviem, čo sú to za blázni. Kamo, ja neviem, čo to boli za šialenci. To je kopec! Ty vole! Ja tu nemám kút na farmičke. Kamo, čo budem robiť? Ja tu ani nemám kút. Ty vogo. Kamo, ale mne sa zdá tu dačo divné. Ale neviem čo, ty vogo. Čo to bolo? Čo to bolo? Hej, je tu takto! Streľba! Chlapci, už som vás videl! To boli tie SBSkári! Som videl toho Matúša, alebo Kuboč, jak sa volal. Tu sem. Teraz vám to zabijem. Kde ste? No a poďte sem. Teraz si to vymysl! Pim! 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 Ľudia, už to je koniec, lebo práve teraz sme zistili, hej, Jakubo, že sa tu idú byť.
A to je naozaj glúposť. No, budeme pokračovať v ďalšom dielu, zatiaľ sa majte.